Rád by som vám predstavil náš nový projekt. No, asi takto by to mohlo vyzerať, kebyže nemáme ľudí, ktorí nám chcú pomôcť. A aby aj pán, ktorý nám venoval tie peniaze nešťastné, ktoré ja nenávidím, videl aj nejaký efekt z toho všetkého, tak mu ukážem, čo som si zabezpečil okrem iného a jednej malej objednávky z Číny za vec na ďalší projekt. Tak tu máme nášho krasavca. Teraz nasleduje tá taká hrubá štatistika. Takže jedná sa o Teslu Kryváň. To je 4111U Kryváň. To je televízor už z produkcie Tesla Orava. A bol vyrábaný v rokoch 60 až 62. Potom jediné, čo mňa ešte zaujíma, je koncový rozklad. A to je PL81, PI83 a DI86. No, ako vždy, bude zábava potom s tým koncovým rozkladom. Ale ďalšia vec, ktorá ma strašne zaujala, keď som ho videl. Ja som si v prvý moment myslel, že mám vyhraté, lebo ja som nevidel tú spodnú časť. A keď som videl len toto, tak prvá vec, ktorú mi to pripomenulo, je ten môj vysnívaný Oravan. A je fakt, že vlastne Oravan a Kryváň boli vyrábané v, dá sa povedať, totožnom období. On akurát, Oravan mal menšiu obrazovku a zo pár rozdielov, plus mal taký výrez v tom kryte, ako tak trošku inak to bolo dizajnovo riešené. Ale poviem vám pravdu, v prapočiatku, keď sa pozriem do tej schémy, ja tam vidím toho Mánesa. Čiže stále to išlo tou istou líniou. Ja len dúfam, že aspoň táto obrazovka bude chytaná k spodnej časti toho šasy a nie samostatne hore. Uvidíme. Sám som zvedavý. Takže aj toto nám pomohol zabezpečiť ten pán tou hotovosťou, ktorú nám venoval. Mal som to po ceste, keď som išiel na návštevu Gujovi radioamatérovi a fakt, keď som to videl, strašnú som mal radosť, lebo myslel som si, že už mám vyhraté. No, je pravda, preniesli sme sa od Mánesa k Kryváňu. Ja si myslím, že ten Oravan je už na ceste. Skôr alebo neskôr. To vnútro je takisto, je tu sklo. Dokonca na tom jednom písali, že už sa dá vytiahnuť vonka. Tu neviem, tu asi ešte. A možno, hej, možno nie. Uvidíme. Ale takisto cítim dole otočné potenciometre. No, odozva z kanálového voliča je taká plochá, viete. O, to sú zvuky, to je. Tuto máme túto novú clonu, to čo mi nešlo do hlavy na tom Ravanovi, že nám nesedel tak úplne. To zapínanie je nejaké. Čiže tam ako roboty je dosť, no. A ja by som povedal, že toto by sme si mohli spraviť. Tak buď sa nám to podarí skútiť nejako cez tento týždeň nasledujúci, alebo sa nám to nepodarí, alebo možno ostaneme uviaznutí na nejakej súčiastke dielu elektronke drobnosti. Ale za pokus to stojí. Tak si ho poďme obhliadnúť, aby sme vedeli, do čoho to budem líst. Čo sa ukrýva dnuka v ňom a najlepšie bolo prudko zaprášené. Pre mňa, za mňa, nech tam mali aj nejaké hniezdočka, nejaké drobnosti. To je to najmenej. A je to to najlepšie, čo nás môže čakať. Tak ideme sa na neho pozrieť zbližší. V prvom rade tie ovládacie prvky. Význam ovládacích prvkov je zvýraznený za nimi. Na takom vlepenom plexiskle. Dokonca pozícia kanálového voliča a všetkého ostatného, kde si vieme vyladiť tie jednotlivé veci a vieme aspoň, kde sme. To je to, čo som na tom Mánesu pochopil až veľmi pozde, že som zbadal maličkú bodočku na ovládacom prvku. Keď sa pozrieme, ten nápis je pekný. Dokonca, neviem, keď som to pozeral, tak mi vyskakoval ešte taký sektorový model. Ako keby so vstavaným, sa mi zdá, že tam bol asi aj gramofón. A neviem, či to nebol Muráň. Nie som si istý. Ale vyzerá, že čo sa týka vnútra televízora, bolo toto isté. Tu je to bezpečnostné sklo,
Čiže máme tú ČES ešte nie s antiimplóznou obrazovkou. Obrazovka vyzerá katastrofálne, že končíme, ale toto tu vôbec nemusí byť efekt tienidla. To môže byť spokojne obyčajná špína, lebo tá špína je všade aj dole na obramoch. Pozadie je ako imitácia mramora, to je klasika, čo tam aj bola. To je to, čo máme potom problém s vystredením, lebo to musíte naozaj založiť čo najpresnejšie, aby ste mali okopírovanú tú obrazovku čo najideálnejšie. No pozrime sa z boku, ako vyzeráš. Z tejto strany už máme aj ten krík na ten reproduktor, čo sme to šťastie pri Mámesovi nemali. Kto vie, či je to to isté? Pri sámvačku, ak ho rozoberiem, ja to zoberiem dole a to vyskúšam na tom Mámesovi. Ak je toto ten náš kryt, ten rozmer nie je taký veľký, aby sa to nedalo tlačiť. Aspoň kús na efekt, no keď sa to trošku potom vyšmiekluje, lebo viem, ako tie štandardné tlačiarne reagujú a ako to vyzerá, keď sa to vytlačí. Nie je všetko také ako na čínskych videách. Tak sa pozrieme ešte zozadu, no. O, toto už poznáme. No a sme doma. Už sme doma, stará mama. Kruci, to je iný reprák. Pú. To je tak masívna konštrukcia, že normálne mám strach sa na neho aj pozrieť. Takisto okolitá. To je niečo medzi smolou, plastom a niečím. To je popraskané, zosušené. Dokonca tento tieniaci kryt je bohový, ne? Na ňom. Zvuk úžasný, šnúra je tu, čo je nebezpečná vec, to my vieme prečo. Máme tu nejaké prebúžené ovládanie niečoho. No niekedy možno, ale teraz už nie. Čiže to je takisto zatuhnuté. Potom tu čo máme? Relatívne tie elektronky sú na svojich pozíciách, ale prečo? Prečo? Povedzte mi prečo. Toto je tá elektronka, čo my nemáme jednoducho. Ja sa bojím ju aj potiahnuť. Aha, a už vieme prečo. Už vieme, čo sa tu udialo. Joj, mama moja, čo ja teraz budem robiť. Krupci, ak takto má tieto PL-ky, alebo čo to je, PL-82, pozrieme sa na zadné plato. Pomôžte mi. Ja už naozaj nevládzem ich prekladať z televízora do televízora. Áno, PL-82, ale biela hore už bola, keď som na ňu šáhol. Čiže stalo sa asi takéto niečo. Ona tak trošku na čisto dole bola prasknutá. Jak máte takto? PL82. Aspoň jeden kus. Aspoň trošku funkčnú. Nemusí byť veľmi, ale stačí trošku. Lebo ja ak zase budem vyťahovať z toho Mámesa, mňa už vystre. Ja už veľa vecí zvládnem, ale toto už aj na mňa je veľa. PL82, náš nešťastník. Ďalej, čo tu vidíme? Čo nás ešte môže potešiť a možno nás nepoteší? Obrazovka, štandardná montáž. Proste je to zavesené hore. Za toho Anciáša ju nemohli dať dole. Dobre. Aj tak sa dá. Nie? Ale relatívne obrazovka nevyzerá úplne zle. Dokonca ten kryt, vysokonapäťový vstup toho kábla, ale to neviem, či bude vidno. No, to asi ani nebude nejak výrazne vidieť. Možno keď zväčším, že si ho prisvetlí. Ale bá, prisvetlil si. To je šikulka. Keď sa na neho pozrete, tak je relatívne nepoškodený, čo my sme ešte ani nemali. Na týchto vždycky to bolo rozsypané a rozbité na cucky. Dobre, tak ja si myslím, že keby sme ho my dneska aspoň dostali vonka. Povyberali tie elektronky, nech ďalšie nedopadnú ako tá naša obľúbená. Sakra, žiadnu inú elektronku tak nepotrebujem, ale nie rozbitá bude PL82. Ako inak, to vidíte, to je to šťastie, to proste je tak. Ale to je tým, že dneska mám celý deň taký. Dneska som radšej nemal vstávať z postele, radšej som sa mal maskovať niekde v rohu v kúte. Ale hádam, to už končí, nie? To len do 12. platí veľký proser.
Ale zase keď sa pozriem, čo sa týka vychyľovačiek, čo sa týka prívodu do obrazovky, to všetko je zdravé. To je parádne. To my vieme, čo sa môže udiať a ak to vyzerá, keď je to veľmi zle. Tak ja neviem, idem to ja rozpojiť. Idem to ja povyťahovať vonka, popolovať ovládacie prvky a vybrať aj tú obrazovku, tú skriňu, tak ako aj ostatné skrine, platí pre ňu útrm. Jednoducho teraz sa nebude riešiť. To sa všetko bude riešiť až s nárastom teplot vonkajších. Ale obrazovku je treba vyťahnuť, treba to trošku dať do nejakého stavu a keby sme to dostali aspoň vonka dneska. Máme tam takisto ten selenový usmerňovač, ten náš obľúbenec. Ale aj to po rozhovore s tým jedným odberateľom, dokonca s tým našim, ktorý nám prispel na tento televízor, bolo mi jasne poradené ohľadom diódy, ohľadom sériovo zapojeného rezistora s tou diódou a vlastne nám to nahradí v plnom meradle, pokiaľ by sme znova mali problém s tým selenom. I keďže vraj aj tie seleny sa dajú nejako, ak by som povedal, tak ako sa formátujú kondenzátory, dajú sa kvázi naformátovať aj tie selenové usmerňovače. Dobre, toto je to, čo sme vyľaďovali, ten obraz, čo vy ste nevideli. A bolo to zo spodu obrazovky, bodaj by neveď, to aj teraz bude zo spodu obrazovky. Vy si ho povolíte a vy viete chodiť s tým obrazom vlastne ako keby a viete ho zafixovať na svojej pozícii. Fajn, takže tuto máme náš ďalší projekt. Náš ďalší kryváňik. Zhodou okolností na kryván vidím aj zo záhrady. O, toto je také nejaké zvláštne, ale dobre, toto sa mi nejako hýbe tuto. To budú nejaké náhradné diely. Takže keď sa pozriem zo záhrady, ako keby som videl tento televízor. Fajn, idem ja to dolovať. Ja sa priebežne hádam ešte aj ozvem. Pokiaľ mi nebuchne aj tá obrazovka, lebo ten efekt tej elektronky mal nejakú pointu. Ako máme možnosť vidieť, všetko zlé je na niečo dobré. To, že sme si vypiplali ten manes od transformátorov doslovne, tak už teraz, keď sa pozriem vnúka do tej štruktúry, už viem, kde čo je a čo na čo slúži, lebo tiež nás vycvičil s tými, že boli chýbajúce kondenzátory alebo nejasné veci. A síce my sme vymenili tú vnútornú štruktúru, ale bolo to málo. Tam sa muselo urobiť ďaleko viac. A ako vidím, máme tu jedného obyvateľa, nejakého domáceho pavúka, jeden KS. Dúfam, že to nie je z tých tropických. A pozrime sa, no, čo tu ešte máme? Tento kondenzátor to ma prekvapuje v týchto príjimačoch. Tu sa už niečo muselo možno v minulosti diať, to vidno podľa letovania, to je iné niečo. Ale inak nie je to také zoxidované, je to relatívne čisté. No, tie rezistory výkonové, treba brať trošku s rezervou. A kondíky tam, to nesklame, to v takomto púzdre, bohužiaľ. Ako aj vidíte tu dole, takisto, to sa mi zdá, že to bol 100 nano.
Tu máme tu našu boostovú linku na 1000 V 0,1 mikro. Tento asfalťák ešte relatívne je suchej povahy, lebo tie, čo boli v tom Manesu, tie boli fakt, to bolo vlhké, to tieklo. A tieklo to už aj pri izbovej teplote. Potom tu máme klasiku, nejaký ten elektrolít, toto nepoznám a to som videl aj na tom Oravanovi. A keď zoberiem, ako to vychádza, toto je vstupný signál a toto je synchronizácia. A nefunguje to. Tu je, no nejak dobre to funguje. Toto je celé zajdené, to si bude musieť rozchodiť. Tam je ako keby cievka a vy ju vyľaďujete tým otočom. No a to je synchronizácia, no riadková, pokiaľ sa nemýlim. Toto je druhá synchronizácia, to je vertikálna a tuto by mal byť jas. S. Plus ten náš, ale tu už je sivý. Tu je taký istý ako v tom Oravanovi, proste žiadne maličké efektíky. Tento dokonca mám ešte tu pri sebe, lebo chcel som ho vyskúšať renovovať, že vraj to sa dá tiež. No toto je ten náš, tá v tom Manesu, to bolo trošku menšie, to je fakt. Nevadí. Tento, pokiaľ bude aspoň v takom stave, ako v tom Oravanovi, tak nemáme že sebe menší problém. Trafá, vyzerajú byť všetky. Týmto, ja si myslím, že tu nemám o čom, idem to ja vyťahovať vonka. Nejaké také myškové veci. Oni mali strašne radi alobal, to si pamätám. To normálne vynosili z tých keksíkov tie vnútorné veci. Dobre, pomôj na to. Pomôj to vyťahnuť vonka, aby sme sa pohli niekam. Fajn. Keďže môj kolega Rapa teraz mi meral akurát obrazovku, za čo som mu veľmi vďačný, keď my sme sa rozprávali o tom, že je to úplne nesmerodatná vec. Trošku to tu dymí a ešte sme ani nič nespustili. A vlastne jeho výsledky bola 0,0, čo sa mi už stalo. Ako verím mu, že nič neukázala. A pritom tá z Prahy ukazuje, no takže taká smerodatnosť to je fakt také, že odmeráte a máte dobrý pocit a nenameráte nič a môžete byť spokojní a aj tak to pôjde. Odmeráme si tú katodovú emisiu a tým pádom budeme mať uzavretý kruh a už vieme, že jediné, čo nás zaujíma, je opadávajúce tienitko a naozaj veľmi zlý stav, čo by mohla byť prekážka, ale všetko ostatné je v rukách niekoho iného, ako sme my dvaja, či dvaja. No, my dvaja s Rapom. My to môžeme napojiť. Dostal som dobrý koment od môjho obľúbenca XC-čky, XCS 1000.
že by bolo merať aj trošku iné parametre ako len nejakú emisiu niekde, že skôr merať to ako diódu s prechodom. Normálne ti ma napadlo, že pozrieť sa na tie regenerátory na obrazovky alebo merače obrazoviek z tej doby. Lebo kade čo sa ponúka na internete, veľký luxus je už zohnať aj merač na elektronky, aj na to mám už dve schémy. Jednu takú inteligentnejšiu a jednu takú ako pre mňa. A možno aj na toto existuje kľúč, ako to vyriešiť raz a navždy. Proste prídeš, napojíš, neriešiš. Vidíš, čau, je to bída, treba ti zháňať druhu. Vidíš, no je to stredná bída, dačo vidno bude v takom šere. Ale my si teraz ešte ideme toto odmerať týmto starou klasickou metódou, čo je tak úplne napred, ale ako to najhoršie vám ukáže. Tie vnútorné skraty a také tie veci a väčšinou z dôvodu oživovania obrazovky, lebo ten výboj z toho kondenzátora, to je sakra nebezpečná vec. Ona tak, ak môže zabezpečiť lepší obraz, môže zabezpečiť úplný koniec. A z tohto pohľadu, keď tak pozerám, dostal som ešte jedno echo od jedného pána z Bratislavy, že oni to robili dakedy tak, že vlastne pod napätím obrazovku len čisto tú žhaviacú vetvu zvyšovali napätie na nej do nejakej rozumnej miery, možno nejakých 8 V. A že to bolo až vidno, ako odprskáva ten bordel napálený. Len bolo VN-ko v akcii, všetko bolo v akcii, proste to vyťahovalo. Možno si to vyskúšame dať. Pripadá mi to trošku jemnejšie ako toto, čo my dorábame a síce my nič nedorábame. Nám sa ešte oživiť obrazovku výbojom elektrolitu nepodarilo. Jednu jedinú som chcel oživovať, aj to som mal spätnú väzbu z VN-ka na konektore. Takže som to vzdal a nakoniec tú obrazovku sme aj tak menili. To bolo v tej 4002. Možno by sme to mohli vyskúšať. Ja idem napojiť tento náš špičkový, moderný, najnovší, najkrajší zdroj vo vesmíre pri Lahlom. Tam ten maličký, ktorý sme si slávnostne uviedli do funkcií dneska. A hodíme tam nejaký merák, hodíme tam miliampéry, keď budeme merať mikroampére. A uvidíme, či nám táto obrazovka poskytne nejakú spätnú väzbu aj takýmto hrubým spôsobom. Tak si to napojíme, napojíme si to niečím jemnejším, lebo to mi aj vyčítali niektorí ľudia. Mali absolútnu pravdu, že ja takého obucha od fluke, čo môžete merať v hlavnej rozvodni výstup z trafáka, zaťažím na takúto jemnú peticu. A toto je ešte tá z tých hrubších. Toto už nie je tá z tých maličkých. Dokonca som dostal otázku, ako sa toto meria. Ja som to popisoval jednému pánovi do videa, do e-mailu, ale naozaj nie je na tom nič zložité. Dokonca to aplikovala, má video s tým, ako meral tú emisiu. Samozrejme, nevyšlo mu nič. Je pravda, trošku by som bol obozretnejší aj v tých multimetroch, lebo naozaj, keď máte merák za 2,60 od Číňana práve, nečakajte nejaké veľké zázraky ani v tom meraní. Ja sa vôbec divím, keď odmerá napätie. Už aj to je celkom dobrý úspech. Takže nám treba ešte toto. No ty vole. A to si tiež musíme predložiť, lebo ja ten zdroj určite s ním nepohnem. To už vidím teraz, že tudy cesta nevede. Kruci! Za chvíľku zlámem túto stoličku a budem spokojný. Čím som chudší, tým väčšie tlaky sú na sedacie miesto na tej stoličke. Tak si predlžíme máličko, no. A všetko je v poriadku, len práve som urobil jednu najhrubšiu chybu, akú som mohol, lebo na obvod žhavenia som si zapojil ampermeter. V poriadku. Ale tu platí to, čo rapa má vlastne aj na tej prvej obrazovke. Čiže z tohto pohľadu jednotka, dvojka, katóda, prvá mriežka. V oči kľúču je to žhavenie naše nešťastné, keďže ideme z jednosmerného napätia, ale najprv si ho skontrolujeme, nie? Sice ešte môžem, ale už potom nemôžem. Ježiši, to je nábeh. To normálne zatrasieť so stolom. Človeče, to nie je hociaké. To sranda končí tuto.
Nejakých že vraj 6,3 by sme tam chceli mať. Takto mi písal dokumentu, že vraj to preskakovanie toho ovládania zdroja môže byť spôsobené aj zaprášením tých poťákov. Mne sa zdá, že ja som dostal od pána Štefana poťáky aj viac otáčkové. Musím to skontrolovať, musím to pozrieť. Len tuto je tiež taká zvláštna hodnota, sa mi zdá, že nejakých 64 kilo tam bolo. Čo ja viem, toto by sme mali mať akože napojené, akože tam máme nejaký zdroj. Sice vy ho tak akurát vidíte, vy vidíte figu borovú, možno teraz, ale aj to iba tak matne. Skúsime ho doostriť. Skúsime si zapnúť toto na ten správny rozsah. V prvom rade ten prúd musí byť nastavený na jednosmerný prúd. Pozor na to, nezlanárte sa striedavým. Na striedavom vám síce niečo ukazovať bude, ale to práve nie je to, čo hľadáte. No dobre, odisťujem granát a spúšťam prúdové obmedzenie. A už by sa nám mala začať žhaviť postupne. Áno, vidím žhavenie. Začiatky sú dobré, ale to vždycky tak je. Ale tie konce budú zlé. I keď máme 320 mA, čo z 301, 260 on vtedy našiel pri tej obrazovke, že mala to niečo vnútorné. Inak možno, že toto je prvá šťava, ktorú dostala tá obrazovka po x rokoch. Berme to tak, že to zaprášenie by zodpovedalo naozaj uskladnenej veci. Už tam máme 300 mA, máličko sa nám znížilo napätie, ale do tohto ani ťuknú teraz. Ale že by sa nám prúd nejak rapidne zvyšoval, sa mi ani nezdá. Čiže tuto nemáme žiaden údaj. Inak ja rozmýšľam a vylúčim toto vôbec ako možnosť merania, lebo pokiaľ už pri 6 obrazovkách len 2 majú emisiu a všetkých 6 funguje, tak toto meranie stojí asi za 2 veci v takom prípade. Asi to vylúčime úplne až do momentu, že nájdeme tie podklady k tomu meraču obrazoviek a možno z neho nejaký výcud vieme urobiť s niečím, čo nám pomôže v týchto meraniach. Lebo či sa to takomu páči alebo nie, ale bohužiaľ toto meranie vôbec v elektrotechnike je základ. Alfa a omega. To, čo neodmeráte, to neexistuje. No dobre, ja si myslím, že na 7 V by sme sa mohli zodvihnúť. Len to naozaj len tak ako s citom na to idem. 6,7, 7 V. Ale ak vidím, kašle na nás vysoká, no. Ten prúd nám tam nejak rapidne nenarastá. Oteplenie obrazovky. To je hrubé sklo. Toto ešte nie je taká obrazovka, že aj. Toto je strašne hrubé sklo. Odber sa nám máličko zodvihol, naozaj smiešná hodnota. No nemohol by si vybehnúť aspoň na 5 dní a ja mám nejakú úspešnosť. A potom tí ľudia nebudú veriť tým ostatným, keď to budú merať, že nič im to neukazuje, tak nech to zahodia, nie? Krci, nemôžem byť aj raz za čas dôležitý. Jedno je fakt, na tej 4002 nám neukázala, nebolo to tam. Je fakt, že na tej obrazovke druhej, čo som zohnal, neukázala, bolo to tam. No, natočili mu ho a co myslíte? No, mnel ho tam. Takže asi tak nejako táto vec sa deje. Čo s tým spravím? Nic s tým nespravím. Proste je to tak všetko. Toto sú tie, ako sa to vravelo v elektrikárskej praxi, že záhady medzi nebom a zemou, ktoré sa nedajú vysvetliť ani popísať. A toto je napríklad táto emisia. Bohužiaľ, emisia je dobrá vec a keď ju odmeráte, ešte lepšia. Ale v našom prípade tuto sa nič neudeje. Tak hádam na dneska, by sme to mohli zabaliť. Sice ešte vyťahnem vonka tú obrazovku, aby náhodou sme o dačo neprišli, ale myslím si, že na ten taký základ hrubý by to mohlo stačiť.
aspoň dačo, no dačo sme si spravili, no veľa toho nebolo, ale aspoň vieme, ako to vyzerá s tými našimi vecami do budúcich projektov. Toto by som asi navrhoval vypnúť. Čo sa mi páči, že ten zdroj, keď sa vypína, tak padá do nuly. Kdežto ten pulzák, beťarisko, ešte mal nárast, mal kmit pri vypnutí. Takže z tohto nič nebude. No, bohužiaľ. Tak vyšlo. Tešili sme sa. Ľudia naštartovaní. Tam 10 minút strateného života s nejakým videom o nejakom meraní nejakej emisie, ktorá tam není. Dobre, no, tak hádam. Na budúce sa podarí. Ja si myslím, že túto kontrolu úspešne ukončujem a myslím si, že už viac ho ani nebudem aplikovať. Nič to nevypovedá. Keby to nebolo tak jednoduché, že mám všetky tie veci pri sebe, tak by som sa kvôli tomuto neunúval ani vyťahnuť ten multimeter. No, toto máme na dneska celkom dobrú rozcvičku. Dneska sme dokopy nič neurobili, ale zatiaľ sme ešte dokopy nič nepokazili. Čo je ako úspešný záver dňa, by som povedal. A ešte tu máme tieto elektronky. To musíme vyťahnuť von kvôli jednej veci. Že bez tak... Čo ak som sa snažil vyhýbať tým kanálovým voličom, figu borovú riešite, musíte to pekne krásne otvoriť, musíte to vyčistiť, lebo inak sa s tým budete baviť celý život a furt z toho nebude žiaden výsledok. No, toto boli predposledné dva elektronky. Ostávajú nám taký posledný machší. Zoberieme si dole dekel z VNK a uvidíme, čo z toho ešte môže vzniknúť. Ten si musím odložiť na to neznáme miesto, kde už je kvantum iných vecí. A pozrieme sa tuto, ako to vyzerá. No, čo ja viem. Medzi nami videl som aj horšie. Ten manéz mal určite v horšom stave, toto VN-ko, i keď aj tu je bordel celkom seriózny. Ale to je asi rovnomerný približne v celom televízore. Tieto naše dve elektronky, ktoré sú najdôležitejšie v živote tohto televízora, lebo bez nich ani my veľa nezmôžeme. PL81, nie že by som ich nemal, ale nemám ich. Ešte rozmýšľam, nechce sa mi kúkať zase do tých katalógov, ale tí, čo vedia, vedia, čím sa to najbližší dá nahradiť. PL81, čo mají? Čo by nám tak mohla pomôcť? Toto je taký divný ten vrch. No čo už? 83. Neviem, keď som to pozeral v tých papieroch. Mi sa zdá... No, toto nedostri, ani keby som bol slepý už. Že PL83 sa dá nahradiť úplne v pohode 88. Či je to pravda, alebo to nie je pravda, neviem povedať z vlastnej skúsenosti, ale podľa katalógu 83 sa mi zdá, že bola nižšie špecifikovaná napäťami. Čo by potom vlastne nemusel byť taký prúser po náhrade z 88. Takže takto vyzerá to naše šásko, no.
Nič prekvapujúce, nič iné ako v ostatných. Jediné, čo ma teší, je fantasticky zaprášené, ale to je tá dobrá vlastnosť. To nie je chyba, dokonca nemáme ani zlamané gombíky, to už tiež som si odvykol od takých vecí. A tento náš, no to je vidno, ak to na silu prihýnali. Oni naozaj mali objednané iné tie seleny. No čo už. Mne jediné, čo napadá, ďalšia potešujúca vec, pozrite na ony. To je bez oxidácie, to je čisté. Jú, to je veľmi dobré. To normálne vyzerá, že toto je fungonový televízor. To je paráda. To teraz kúpený v Nike asi pred týždňom. Tak tomuto už začínam normálne na dobu a taký ten pocit, že by to mohlo ísť. No, vlastne ani iný pocit si nepripúšťam, to je tiež pravda. Jak tento božský komplex, ten veľmi rýchlo skončí. Ojoj. On nám to dá tak vyžrať, ja neverím už náhody. Dobre, ja zoberiem túto krásnu časť tohto pekného televízorika. Niekam na vzduch. Vyfúkam to, urobím s tým, čo budem môcť a my sa asi stretneme pri ďalšom dielu. Čo vlastne nie je nič divné, lebo takýto televízor sa naozaj na otočku robiť nedá. A je to strašné kvantum roboty a drobnosti, čo je potrebné dodržať. Ale poviem vám pravdu, na tento sa teším, nakoľko je najbližší k tomu Ravanovi. To je konečne niečo, čo mi obnovuje moje spomienky na detstvo. To nie, že by sme my takí mali, my sme takí nemali, ale ja si ho pamätám u starého otca a on ho mal. Krci, to bude show. Fajn, tak ja sa na dnes s vami lúčim. A zídeme sa, čo nevidieť.